Nastavenie formátu tlače v programe Mozilla Firefox. Kliknem na hlavnú ponuku súbor. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Nastavenie tlače. V dialogovom okne Nastavenie tlače sa prepnem na nastavovacie úško Formát a možnosti. A v tomto nastavovacom úšku mám možnosť nastaviť orientáciu tlače na výšku alebo na šírku, mierku, ktorá sa dá nastaviť percentuálne, po prípade zúžiť na šírku strany, pretože web stránka je širšia ako klasická A4 stránka. A má možnosť tlačiť pozadie farby a obrázky. Operáciu dokončím kliknutím na tlačidlo OK.